Volám sa Sonia Bečárová, pochádzam z Trenčína, konkrétne z dedinky Drietoma a túto prácu robím už niekoľko rokov, nakoľko ma to veľmi baví a mám rada kvety, takže aranžujem z kvetov všetko, čo sa dá. Čo vás oslovilo na tomto vašom remesle? Čo ma oslovilo? To, že môžem niečo z prírody vytvoriť, že tvorím, že niečo vydávam zo seba. Kde by sme mohli nájsť vaše výrobky okrem tohto festivalu Eldro? Máte nejakú web stránku alebo... Viete čo, mám iba takú maličkú stránku na Facebooku pod menom Sonia Bečárová, dekorácie zo sušených kvetov a chodívame na jarmoky skoro každý týždeň, každý druhý týždeň, takže po celom Slovensku jazdíme. Kamenný obchod zatiaľ nemám, ale pracujem na tom. Aký je váš obľúbený kvet a prečo? Vzhľadom aj na vaše remeslo. Môj obľúbený kvet sú rúže, makovice, maky a vlastne všetky kvety milujem. Takže ťažko je nejakú... Každý kvet má nejaké čaro.